pizza s C, nie s dvomi Z ani nič proste, je zriedkavý zdravotný stav, ktorý charakterizuje neodolateľnú túžbu jesť nejedlé predmety. Je spájaná s duševnými a emocionálnymi problémami. Osoby trpiace pizzou požívajú predmety, ktoré neobsahujú výživné hodnoty a môžu byť dokonca nebezpečné. U detí sa môžu prejaviť tým, že teda pizza sa môže prejaviť u detí zvýšenou zvedavosťou, objavovať svet cez chuť a čuch, čo je v ich veku často bežné. Časom ich to však samozrejme prejde. V niektorých kultúrach sa však môže konzumácia nejedlých vecí považovať za akceptovateľnú, čo prispieva k rozvoju pizze do obludných rozmerov. Pizza. To sa dobre volá, akože keď ješ niečo, čo nevieš potom stráviť, tak je ti to úplne na pizzu. Ale my máme na sídlisku také dievčatko, kamarátov dcerka, a ona akože moc veľa nerozpráva, ale za to všetko líže. Naozaj akože strom a kamienok a neviem čo, fakt veľmi ochutnáva. Ja by som nechcel byť ten, čo rodičom bude vysvetľovať, že ide o pizzu. Číta často český šlabikár. Nejedlé potraviny ľudia majú radi, to sa nedá. Koľko pojedia všeličo možné, a keď už aj jedlé potraviny, aspoň keď sa volajú ako nejedlé. Napríklad makový hrebeň, vlasové rezance, ničovky do polievky, volské oka, mačacie jazyčky, veterníky. Moja mama napríklad na Vianoce piekla slzy panenky Márie. Ja som vypila Fridex, tiež nejedli a tuši. Ale fakt, sa nesmejte. Preto si ku všetkým taká vrela, lebo nemôže zmrznúť. Ani kabát nenosí. Pred takými 40 rokmi, keď náš syn bol malý, tak sme s ním mali problém, že naozaj ako nejavil záujem o jedlo. Keby sme mu nedali 4 dní, týždeň, on by neprosil, že som hladný. Tak raz som sa sťažoval pred kolegom, ktorý si ma vypočul a potom sa ma pýta, môžete ho nechať v izbe, keď skladá Lego? Môžeme. Môžete ho nechať na pieskovisku bez toho, aby ste ho bedlivo pozorovali? Môžeme. Môže ísť bežať po lúke, kde kvitnú pupavy? Môže. A on hovorí, no vidíš, a s našou to nemôžeme, dcerou, lebo Lego je, piesok je, pupavý, pupavý je. My sa len niekedy z nočníka dozvieme, čo všetko pojedla. To bolo pred 40 rokmi. Videl som ju nedávno. Už prešla na jedle predmet. A inak, ale keď toto hovoríš, že je to zvláštne s tými deťmi, lebo oni sú buď jedia úplne všetko a naozaj musí schovávať ešte aj Lego, ale potom máš deti, jak je náš syn, ktorý on normálne, že je tak vyberavý, že my ho voláme, že Maharadža. Lebo ty mu musíš 6 tanierikov dať, on sa pozrie a preč. Toto. A my sme mu normálne museli, hociaké jedlo, mal jesť meso, lebo musí, odmietal meso, tak sme mu to normálne šunečku, že zaobalíš, skrieš do chlebíka, ten chlebík namočíš, žena varila zmes z brokolice, karfiolu, aby to do toho si zamočil, aby nevidel, že to je ono a že ho oklameme. A nešlo mu to, hovorím, to je ale že to, čo máš ráda. Hovorím, nejak je možné, že to nechce jesť, možno som to ochutnal. Veď ja som urobil, že hovorím, už chápem, prečo. Že prečo to nechce jesť, že vlastne to není vom, že vlastne on nechce jesť veci, lebo oni sú fakt nejedlé, že... Logiku, vidíš? Jedlé no. Sú, len hnusne varí tvoja žena. Deš sa na najbližšiu návštevu. Rok neprídem teraz. Dostaneš zvláštny tanier. Tomáš, mne toto pripomenulo nášho psa Verdia, lebo ten tiež toto robí. Dá mu myštičku takú pozerá, zabalí mu brokolicu do šunky, aby trošku tej zeleninky aj jedol, tak on zožerie teda tú šunku z papa a tú brokolicu vypluje, si myslím, drbe, budem ti jesť brokolicu. Ja mám ten istý problém s obsom, som ti len chcela. Ja som myslel, že o mužovi hovoríš.
Moja teta. Že moja teta, keď sa blížili v druhej svetovej vojne Rusi do našej dediny, tak zjedla hodinky. Pre istotu. Ja. A teda stolicu mala na čas? No, milí priatelia, môj muž, nie, nebojte sa, to som už len tak zažartovala. Aj keď teda viem si predstaviť, že by vedel uviezť niekoľko nejedlých produktov, ktoré mu často ponúkam. Vy už nejedzte, milí priatelia, je naozaj neskoro, budete mať zlé, ťažké sny, pohár vínka si môžete dať, že? Myslím si, pred spaním pohár vínka neuškodí. My sa s vami dnes lúčime, majte sa pekne a budeme sa vidieť a počuť opäť o týždeň.